Teraz ideme vytvoriť cvičný požiarny poplach a nikto nič netuší. Je tu zhruba 70 ľudí a budú si myslieť, že reálne horí. Zhruba asi takto viac. Ja sa nachádzam za regálom, odtiaľto ten dym bude vychádzať a nikto nič netuší. A ideme to spustiť týmto tlačidlom. Drevené bedne a materiál, jedná sa iba o nejaké diely. Nejedná sa o nejaké bezpečné látky. To, čo ste teraz videli, je cvičný požiarny poplach. Pre každú firmu sa počíta takýto časť evakuácie samostatne podľa dokumentácie. No a pre túto firmu to bolo zhruba 1 minútu 45 sekúnd. A samozrejme teda to stihli oveľa skorej. No a to miesto teda, že kde sa mali dostaviť, je miesto zhromaždenia. Takže tu sa teda všetci stretli a sme to teda spoločne zvládli. Takže teším sa, že to máme dobre nastavené.